sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Chýba mi možno, čo si myslím, že bude veľká výzva pre túto spoločnosť, tá miera spoločenskej alebo občianskej angažovanosti. A aj u mladých ľudí nemám pocit, že by masovo sa viacej nejako aktivizovali v rôznych dôležitých otázkach a témach. V každej generácii alebo aj medzi mladými ľuďmi je taká ako keby podskupinka, taký ostrovček tých, ktorí proste chcú a zaujímajú sa veci, ale si myslím, že v zásade sme veľmi pasívna a rezignovaná spoločnosť a to neprospieva proste riešeniu tých vecí. Naozaj ten súboj alebo zápas o charakter krajiny zvádzajú veľmi úzke skupiny, či už politikov, mienkotvorcov, elít, intelektuálov, ale nie je to predmetom nejakého všeobecného záujmu. Aj 22 rokov od pádu komunizmu proste tie plné bruchá sú dôležitejšie ako dajme tomu, že plné knižnice a to ma tak trošku hnevá, lebo bojím sa, že to sa nám nepodarí rýchle zmeniť. Som Laco Oravec a stojím si za názorom.